Počkaj, máme tu interview s onými, točíš to? Že máme tu interview s jedným našim oným úžasným z Hotel Paradise. Dobrý klobúk máš. Ti dám Hotel Paradise, ty. No. Ja som František Kubernát a som rád, že som tu v tomto veľkom grobe a chcel by som niečo zaspievať aj s vami. Hej. No. Myslíte si, že ja viem spievať? No ale tuším, minimálne tancovať musíte vedieť. No, hej, videli ste ma, lebo mám na MTV, mám takú perfektnú show lebo ja som tam ako DJ. Ja som tam ako DJ a vieš, to máš oné. A čo mám tancovať, ja neviem. Môžem nie tancovať, daj niečo. Ne, nemôžem tancovať, No, ale ja nejsom v nálade, vieš. To tak spievaj, Life is a game. No. Nemôžem len tak, to musíš mať nejak že... Life is a game. Ej, bla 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 la da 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 na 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 na. Ďakujem. Televízia Retard. Televízia Retard. Vďaka Slovenskej republike, ktorí nám dovolili dávať priame prenosy z Pezinku a z ústavu a pomohli takto začleniť sa menej inteligentným ľuďom späť do spoločnosti. Ďakujem pán Fico, ďakujem, porúčam sa.